Pozvanie do štúdia prijal bývalý príslušník SIS, člen týmu tajnej služby, ktorý sledoval aj prezidentovho syna, Michala Kováča mladšieho a korunný svedok zavlečenia, aby som vás teda uviedla. Pán Feďveraš, máte stále strach o život? Nie, nemám strach o život. Už to nie je také napäté ako kedysi? Myslím si, že tá doba pominula a nie je to tak napäté. Keď si to tak premietnete, stálo vám to za to? Stálo mi to za to? Keď príde k zrušeniu amnestii, tak poviem, že to stálo za to. Keď nie? Keď nie, tak ten ľudský život, ktorý tam vyhasol, tak to nestálo za to. Môžete teda odpovedať na priamu otázku, či vtedajšia tajná služba na čele s Ivanom Lexom podľa vás zorganizovala a priamo riadila aj únos Michala Kováča mladšieho? Keďže som sa toho ako príslušník Slovenskej informačnej služby zúčastnila sa tam technika Slovenskej informačnej služby, tak tvrdím, že áno. Poďme sa pozrieť na to, čo sa vlastne v ten deň 31. augusta 1995 stalo. Ako prebiehal ten únos? Čo sa tam dialo? Únos prebiehal celkom rýchlo, vyzeralo to skôr ako policajná akcia. My sme oddelenie sledky Slovenskej informačnej služby sme čakali na pokyn, aby sme zatarasili cestu v prípade, že sa Kováč mladší pohne z domu. Čo sa aj stalo, nastúpil do auta a vyrazil smerom do Bratislavy. Vy ste vedeli, že máte zatrasiť cestu, ale ešte ste nevedeli, že bude unesený. Áno, vedeli sme, že máme zatarasiť cestu, ale nevedeli sme prečo. To je veľmi zaujímavé, kde to bolo. Je to vlastne štvorprúdovka, pomerne veľa aut tam chodí. Ako je možné, že tam neboli desiatky ľudí, ktorí by to dosvedčili? Pred toľkými rokmi nebolo toľko aut určite. Čiže ja si myslím, že v tom čase tam ani nešlo nejaké auto. Dokonca aj keď sme zatarasili cestu, myslím, že za nami nestalo žiadne auto. Vy ste sledovali Michala Kováča mladšieho. Vy ste vedeli, čo sa pripravuje, čo sa chystá? Mali ste nejaké informácie? Nie, nevedel. Vôbec vás to ani nezaujímalo? Nepýtali ste sa? Lebo to je taká postupnosť, že dostávate iba príkazy a nepýtate sa? My sme mali iba sledovať, ako dokumentovať a sledovať. Ako na to sú rôzni analytici a tak ďalej, ktorí ďalej rozoberajú tieto veci. Áno, ale nezaujímalo vás tak, že prečo vlastne, čo by sa mohlo pripravovať? Hovorili ste napríklad s nejakými kolegami? S kolegami sme moc nehovorili, ale ja som si napríklad, sme ani nevedeli, že sa jedná o prezidentovho syna. Aj toto som si ja dal zistiť cez kolegov z bývalej práce, ako cez políciu. Čiže vy ste mali miesto a nevedeli ste, koho vlastne monitorujete? Mali sme osobu, ktorá mala nejaké meno, akože tajné meno, a tak sme nevedeli, o koho sa jedná. No a keď prejdeme k tomu, čo sa vlastne udialo po tom, čo Michal Kováč vyšiel zo svojho domu, nasadol do svojho Mercedesu, čo sa potom udialo za Jurom? Vyštartoval, išiel. My sme sa pomaličky pohli za ním. Samozrejme všetky autá, ktoré sme tam boli. Dostali sme pokyn cez vysielačku, ako zablokovať cestu. Zablokovali sme cestu. No a videli sme pred sebou ako dve autá, išli pred nami dve autá, dva Seaty. Jedno zablokovalo cestu Mercedesu, Kováčovmu Mercedesu. Vyskakali z neho auta, kričali, že je to policajná akcia, aby vystúpil. Čo odmietol vystúpiť, tak ho vyťahli a na silu ho vtlačili do iného auta. Bolo to násilné? Bolo to násilné, áno. Môžete to popísať trošku tak, ako sa to zverejňuje? Je to tak? Je to tak, že na silu mu vytrhli dvere, on sa bránil, kričal o pomoc a tak ďalej. Vyťahli ho z auta a na silu ho strčili do druhého auta. Boli to príslušníci SIS? Nepoznám tých ľudí. Nepoznali ste ich? Nie. Ale kolegov z tajnej služby ste poznali? Kolegov z tajnej služby som poznal. Mohli to byť iní ľudia? Mohli to byť iní ľudia, mohli to byť aj všetkých ľudí zo Slovenskej informačnej služby som určite nepoznal. Mohli to byť aj príslušníci Slovenskej informačnej služby. Má viacej oddelení a boli v rôznych objektoch po Bratislave. Takže kto to bol, alebo čo to bol, to neviem. Vtedy ste vedeli, že je to už syn prezidenta Michala Kováča? Ja som to vedel. Keď sa toto celé dialo? Áno, toto sa celé dialo, ale kričali pri tom, že ide o policajnú akciu. Takže mne ani nenapadlo, že čo sa deje ďalej, alebo čo sa stane ďalej. Až na druhý deň ráno som sa v rádiu dozvedel, že bol unesený prezidentov syn. Michal Kováč mladší vypovedal, že sa pokúšal z toho auta dostať, keďže videl, že sú otvorené dvere. A to sa mu ale nepodarilo a potom mal dostať elektrošoky do genitálií. To ste ešte videli? Nie, toto sme nevideli. My sme ešte chvíľu po tom, čo tieto autá odišli, my sme ešte, ja neviem, pol minúty alebo minútu stáli a držali sme cestu.
Únos sa odohral 31.8.1995 a vy ste už v septembri prišli na políciu s tým, že ste sa nevedome podielali na únose Michala Kovača mladšieho do Rakúska. To je veľmi podstatné, to slovičko nevedomé. Prečo ste sa rozhodli vypovedať? Kto vás presvedčil, aby ste vypovedali? Čo ma presvedčilo, ja som bol vždycky, pracoval som v polícii a pre mňa ako objasniť trestný čin, alebo to, čo s nami proste spravili, že sme sa takto zúčastnili trestného činu, potreboval som to nejak dostať zo seba. Vy ste sa rozprávali aj s Robertom Remiášom o tom. On vás nabádal? Alebo rodina vás nabádala? Alebo iba tak spontánne? Rodina vôbec nie, ale spolu s Robom sme sa proste nejak takto rozhodli, že je lepšie možno pre nás a pre Slovensko, aby sa toto ľudia dozvedeli, že čo sa vlastne stalo a čo ten politický systém vlastne robí, že zneužíva tajnú službu. Treba povedať, že vy ste boli obaja policajti a s Robertom Remiášom, takže mali ste predstavu, čo vás teoreticky môže čakať, teda ten strach neprevládol? Strach? Určite som mal strach, preto som odišiel aj do zahraničia. Len políciu som poznal, ale Slovenskú informačnú službu aj činnosť som nepoznal. Ale keď som si uvedomil, že dokážu sa zúčastniť únosu prezidentovho syna, tak čo ešte všetko môžu. Proste ja počul som od ostatných kolegov, že mlátili novinárov a tak ďalej v tom čase. Báli ste sa o život? Bál som sa o život. Že by vás zabili? Áno. S pánom Bančokom sa budeme o chvíľočku rozprávať, pred ktorým ste vypovedali. Čo sa ale udialo potom, toho 24. to myslím bolo? To dátum si nepamätám. Vypovedali ste a okamžite ste už mali plán úteku do zahraničia. Áno, vypovedal som a v tom momente som opustil Slovensko a išiel som do Maďarska. Mali ste to pripravené všetko? Áno. V spolupráci s Robertom Remiášom? Pomáhal vám? V spolupráci s Robom. Všetko sme robili v spolupráci s Robom. Vo filme sme videli bývanie na chate. Bolo to naozaj takto? Bývali ste na nejakej chate odľahlej? Býval som na odľahlej chate, ale bolo to v Maďarsku, nebolo to ako na Slovensku. To už bolo hneď po výpovedi som opustil krajinu. Aké to bolo byť sám s tými myšlienkami? Lebo väčšinu času ste museli byť sám. Viete čo, väčšinu času som bol sám, ale ja som žil v tom, že keď už je nejaká výpoveď, rozbehne sa nejaká mašinéria, že sa nájdú tí vinníci, že sa to začne riešiť a trestať. A počúval som Slovenský rozhlas, Slobodnú Európu. Tieto veci sa dostali do médií, ale nejak ako nič sa nedialo. Proste nič sa nedialo. A čím viac viesť k pádu vlády? Áno, predpokladal som. Len čím viac času uplývalo, tak tým to skončilo ako u mňa. Čo sa týka aj tej komunikácie, však veľmi dobre si pamätáme, že vtedy neboli také prostriedky, mobily a tak ďalej. Vlastne vy ste komunikovali aj s rodinou, aj s okolím iba prostredníctvom Roberta Remiáša. Ako často za vami chodil? Ako ste vôbec komunikovali spolu? Ako ste sa dorozumievali? Vždycky, zo začiatku chodil určite každý týždeň. Neskôršie začala tá intenzita opadať. Bál sa? Zo začiatku nie, tešil sa, že som nebol sledovaný, nebolo nič. Neskôršie tá intenzita začala ubúdať našich stretnutí. Bolo to aj hlavne kvôli tomu, že už bol sledovaný a podobne. A dorozumievali sme sa s tým štýlom, že vždycky na stretnutí sme sa dohodli, kde a kedy sa stretneme zase na ďalší krát. Čiže najskôr oni o ňom nevedeli, že je vašou spojkou? Alebo teda tie vaše vzťahy, či už tajná služba, alebo ktokoľvek iný, nevedeli, že ste v takom blízkom vzťahu? Ako ho potom nejakým spôsobom oni našli, dešifrovali, objavili, že sa s vami je v spojení? Je to možné z toho hľadiska, že ja som sa snažil... Niekde dávajú, že v Českej televízii bola ešpezetka jeho auta. To je jedna vec. Tá reportáž, čo ste poskytli pre Českú televíziu. A po druhé ešte v tom čase chcel prísť za mnou do Slovenskej informačnej služby. Takže tam prebehol medzi nimi nejaký aj rozhovor o tom, že či ho zoberú alebo nezoberú. Takže podľa mňa aj z tohto dôvodu na ňo prišli. Áno, potom nastala situácia, že Robert Remiáš sa začal obávať o svoj život. Aj vám to hovoril, bol sledovaný, oznamoval vám to. Prečo neutiekol s vami? Pretože tá doba naozaj bola. Neboli ste vy, zrazu bol na rane Robert Remiáš, možno preto, aby vás zastrašil? Takto, zo začiatku sa tešil tomu, že sa striasol vozidel Slovenskej informačnej služby a podobne. Že to bolo také dobrodružstvo. Neskôršie, keď prišli autá s nitrianskými ešpezetkami a podobne, čo si uvedomoval, že už asi nebudú príslušníci Slovenskej informačnej služby. Ale podsvetia? Ale podsvetie, tak začal mať strach.
Ten zlom nastal naozaj vtedy, toho 15. februára, keď ste dali ten rozhovor pre Českú televíziu a náhodou sa tam objavilo jeho auto s jeho špz-kou? Je to možné. Toto si nepamätám, či práve ten zlom bol vtedy. Bo to bola taká zlá chyba. Bola. Kto mohol mať podľa vás záujem zlikvidovať Roberta Remieša? Ľudia, ktorí chceli zastrašiť možno ostatných, aby nevypovedali alebo aby si dávali pozor. Akým spôsobom vlastne potom on vám tlmočil tieto svoje obavy? Rozprávali ste sa o tom? Neodporúčali ste mu, aby odišiel, aby zostal s vami, aby sa nevracal? On naozaj aj vyšetrovateľovi, vtedy Čižovi povedal, že teda je sledovaný, nič sa s tým neurobilo. Na oplátku sa skôr pýtali na váš pobyt? Áno, on mu povedal, že mu pomôže vtedy, keď prezradí, kde sa nachádzam. Toto mi Robo sám hovoril. A chystal sa aj s manželkou odsťahovať sa na Moravu. Ale už nestihol. Hovorilo sa, že výbuch jeho auta malo na svedomie aj podsvetie na objednávku SIS. Myslíte si to aj vy? Áno. Môžete to povedať trošku obšírnejšie? Prečo? Preto si myslím, lebo nikto iný určite nemal záujem na tom, aby Robo zomrel, alebo aby nechali nejaký odkaz ľuďom, ktorí ostali na Slovensku a ktorí by možno vypovedali. Promečiarovský denník Slovenská republika hovoril o tom, že mal problémy s obchodovaním s autami, že sa teda zaplietol s ľuďmi, ktorí to mohli urobiť. Toto odmietate? Odmietam to. Prečo? Ako bol policajt, pohyboval sa v kriminálnom prostredí, to absolútne veriem, ale pochybujem, že by Robo robil obchody s nejakými kradnutými autami alebo s drogami, čo vychádzalo. Prečo si myslíte, že to bolo na objednávku SIS a že v tom bolo podsvetie? Lebo podsvetie a Slovenská informačná služba si myslím si robili navzájom vtedy rôzne služby. A spolupracovali na takýchto veciach podľa vás teda vtedy? Podľa mňa spolupracovali na týchto veciach. Ako ste sa vy dozvedeli o smrti Roberta Remieša? Dozvedel som sa to cez Slobodnú Európu, cez rozhlas. Počul som, že vybuchlo auto v Karlovej Vsi. V tom momente, ako mal som číslo na Slobodnú Európu, zavolal som a myslím, že mi dvihol vtedy Milan Žitný a potvrdil, že áno, že sa jedná o Roba. Čo to s vami spravilo? Čo to som spravilo ako človek... neviem, pochopil som to až časom, ako všetko, čo vlastne sa udialo, že človek prišiel o kamaráta, skoro o brata, o spojku. Ešte viac ma to nabudilo a možno som bol nahnevaný ešte viac na ten systém, že nič nespravili a pritom bol a žiadal o pomoc vyšetrovateľa polície. A podľa denníka SME vraj Siska dokonca do Švajčiarska vyslala potom aj špeciálne komando, aby vás vypátralo. Je to pravda? Tak keď to hovoria, asi je to pravda. Boli nejakí ľudia vo Švajčiarsku, či sa jednalo o príslušníkov SIS, alebo nie, to neviem povedať, ale bol vtedy pán Havlát a Kňažko boli so mňou. Tí ma upozornili, že nejakí Slováci už leteli s nimi v lietadle alebo podobne. V mieste, kde som býval, som našiel na zemi papierik zo slovenskej čokolády alebo z cukríkov slovenských, čo bolo tiež niečo. A v ten deň, keď sme sa stretávali s Kňažkom a s Havlatom, ma dokonca v obchode nejaká žena slovensky oslovila. Takže to už, ale nejak som tomu nevenoval pozor.